Na Slovensku sa ročne poskytne približne 500 miliónov eur štátnej pomoci, z čoho takmer polovicu predstavujú zdroje z rozpočtu a zvyšok finančné prostriedky z eurofondov. Celkový objem poskytnutej štátnej pomoci predstavuje viac ako 0,5% HDP, čo vychádza na 180 eur na zamestnanca v národnom hospodárstve alebo 80 eur na obyvateľa. Najviac, až polovicu z celkovej štátnej pomoci poskytuje ministerstvo hospodárstva, pričom až polovicu z celkovej sumy tvorí regionálna investičná pomoc. Investičná pomoc je ročne poskytnutá desiatkam podnikov v objeme okolo 50 miliónov eur. Je poskytovaná vo forme úľav na dani z príjmu právnických osôb, finančných dotácií na obstaranie majetku a príspevkov na nové vytvorené pracovné miesta. Konferencia o štátnej pomoci z 8. decembra 2016 v hoteli Sheraton Bratislava sa venovala predovšetkým problematike schvaľovania a poskytovania investičnej pomoci, ale aj iným grantom a dotáciám poskytovaným na podporu podnikania v rôznych sektoroch. Stručný výstrih z prvého diskusného panelu vám prinášame v tomto videu. Do akej miery sú tieto peniaze naozaj efektívne využité? Viem, že ministerstvo hospodárstva začína pripravovať nový zákon na poskytovanie investičnej pomoci, kde tieto záležitosti by sa mali do určitej miery eliminovať a práve tá efektivita by sa mala zvýšiť a je tá transparentnosť. Plán je niekedy v roku 2018 od januára, aby tento nový zákon platil. Zatiaľ som paragrafové znenie nevidela, aj keď sme boli prizvaní do pracovnej skupiny, kde sme práve tieto otázky aj efektívnosti, aj transparentnosti samozrejme diskutovali, takže určite sa teším na prvý návrh. Investment incentives can be effective, but they are not necessarily. That's a general position we have here. They might be effective to attract investments to disadvantaged regions if certain conditions are met. An investment in an existing plant is about 30% less expensive than investment on the green field. About 10% of aid intensity increase on average the internal rate of return of an investment project by 1 to 2%. So there's a very small margin where investment aid can really have effect, since many, many companies have hurdle rates or benchmarks for investment that may range between 8% and 24% and higher. Naďalej zostáva, že tie regionálne rozdiely sú obrovské, neklesajú, v niektorých oblastiach možno trošku klesajú, v niektorých rastú, ale určite sa nedá povedať, že by investičná pomoc, ktorá tu bola posledných 10-20 rokov, znížila regionálne rozdiely. Na nešťastie nie. Je otázka, ako to robiť efektívnejšie, ako naozaj ustražiť to, aby vznikali pracovné miesta, aby vznikali tam, kde sú ľudia nezamestnaní, aby sa nestávalo to, že najprv podporíme výstavbu nejakú fabriky, aby vznikli pracovné miesta a potom vlastne dáme výnimku tej fabrike, aby dovážala ľudí zo zahraničia, lebo štát neurobi žiadne školenia pre nezamestnaných, aby vedeli tam pracovať. Takže určite tam je čo zlepšovať, minimálne v tej oblasti dostupnosti dát a vôbec merania efektivnosti a udržateľnosti tých pracovných miest. What is also quite striking is that to a very large extent member states focus on investment projects with a very high capital intensity, which create a lot of income for the company, but do not necessarily create many jobs. Veľmi veľa projektov, keď sa pozriete na tú štruktúru investičných projektov, ktorá bola podporená, tak naozaj sú veľmi kapitálovo náročné tieto projekty a pritom vytvoria veľmi málo pracovných miest. Čiže v tomto smere ja by som tiež videla priestor na zmenu v zákone práve tým, že netlačiť investorov do nejakých minimálnych výšok investícií, ktoré musia naplniť, ale skôr naopak zamerať sa práve na tú stránku tvorby nových pracovných miest a rozdeľovať aj tie miesta podľa regiónov a ich kvalitu, ich štruktúru, pretože to je dôležité pre ten región, niekoľko kapitálu tam príde. Čiže momentálne nie je dôležité, či tá spoločnosť vlastní tie stroje alebo zariadenia alebo budovy, čo momentálne je podmienka na to, aby ste získali stimul, ale je dôležité, koľko ľudí zamestná, či už tie stroje budú prenajaté alebo budú lízované alebo nejakým spôsobom inak využité. To v podstate podstatné nie je. A v tom som videla aj pozitíva
legislatívy EÚ, ktorá v podstate platí od minulého roka, že aj komisia zmenila na to názor, že nevyžaduje tieto kapitálové investície, hlavne možno nejaké tie vlastnenia, ale práve sa pozerá na tú stránku zamestnanosti a rekvalifikácie a to momentálne v našom zákone chýba. In Hungary, if the investor would like to make certain type of investments, and especially large scale of investments, there is a possibility to get cash and tax incentive, but beside to this, the government is providing training subsidy. And the purpose of the training subsidy, absolutely, is to help and support the companies to build those type of knowledge that it should be gained and that should be used during the activity. Because there is special knowledges are absolutely missing from the classical theoretical and from educational background. So it's a kind of must from the governmental side to participate in this type of actions and providing helps. Povedzme si úprimne, že aj to zníženie je častokrát, alebo ten znížený limit je častokrát veľmi vysoký pre tie malé a stredné podniky, aby naplnili takéto veľké investície, lebo ak naozaj majú a zamestnať 40 ľudí pre malý a stredný podnik, ak má dokopy 50 ľudí, je naozaj nesplniteľná podmienka. Čiže áno, keď si to rozmeníme na drobné a pozrieme sa na tú štruktúru poskytnutých stimulov projektom, tak vo veľkej miere tam prevažujú veľké podniky a vo veľkej miere prevažujú zahraničné podniky. Takže tam si viem tiež predstaviť určité úpravy v tej novele zákona alebo v novom zákone, ktoré by toto vedeli lepšie nastaviť a lepšie možno práve tú efektívnosť pomoci prispôsobiť jednak spoločnostiam a potom teda aj tým regionálnym problémom. I think a key element is that the aid granting by member states has to be transparent. Transparent meaning that all national rules that apply to specific schemes are publicly available on the internet. That there is a generalized information on what is available in a given member state, and that there is also information on what aid was granted. Under the rules that apply since July 2014, member states have to publish the legal basis and implementing rules for their aid schemes on the internet. They have to make available summary information sheets on the aid schemes, and they have to give information on all cases where aid exceeding 500,000 euro was granted. This allows to give all competitors to get some view of what is happening elsewhere and where you can intervene. Of course, this all only works if the member state does not hide information. And one of the key tasks of the Commission is to ensure that as much as possible of so-called illegal granting activity is detected. And one of the key activities of the European Commission in the field of state aid for the time being is focusing on very big cases or very sensitive cases like relocation cases on the one hand, and on the second hand, to step up strategic monitoring of the aid granting behavior of member states when granting aid under schemes. I think if there are hidden implementing rules that are applied systematically to an aid scheme, then the transparency requirement of the General Block Exception Regulation is violated, then the whole scheme simply becomes unlawful. Of course, it is possible that the scheme as published gives already a large margin of discretion to the aid granting authorities and the factors they want to take into account. But for example, if these hidden provisions then foresee, yes, but we give aid only if 90% of the inputs or supplies for the investment project come from Slovakia, or we give this aid only if the investor is a company with headquarters in Slovakia, or we do this only if the investor does this or that.
then I think we might come to a situation where a clear violation of other provisions of the European treaties, and then also clearly the case becomes unlawful. But it really depends to some extent on the specifics of the case. Pani Tündekis, pani Bartoňová, Klaus Otto Junginger a Michal Pálenik, prvý diskusný panel za nami. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli.